Pyramidy v Gíze sú jedným z najväčších zázrakov starovekého sveta a dodnes priťahujú ako magnet milióny ľudí svojou majestátnosťou a tajomstvami. Predstavte si, že ste archeológ, ktorý sa vydáva do srdca Egypta, aby objavil stratené poklady faraónov. Automat Lago v Gíze od spoločnosti Adel vás zavedie priamo do tohto sveta plného mýtov, legend a samozrejme skvelých výhier. Grafika v automate Lago v Gíze je esteticky príjemná. Každý symbol na valcoch je starostlivo navrhnutý, aby odrážal bohatú kultúru starovekého Egypta. Medzi symbolmi nájdete pyramídy, faraónov, mačky, chrobáky a rôzne egyptské artefakty. Farby sú jasné a živé, čo prispieva k celkovej vizuálnej atraktivite hry. Hudobný sprievod je rovnako pôsobivý. Každé roztočenie valcov je sprevádzané zvukom posúvania kamenných blokov, čo evokuje stavbu kolosálnych pyramíd. Staroegyptské melódie vytvárajú autentickú atmosféru. A keď dosiahnete veľkú výhru, ozve sa silný potlesk, čo ešte viac umocňuje pocit triumfu. Online hrací automat Lago v Gíze obsahuje 5 valcov s 3 riadkami a 5 fixne danými výhernými líniami. Vyhrávate vtedy, ak zľava doprava vytočíte minimálne 3 a maximálne 5 rovnakých symbolov. Najvyššie hodnoty majú symboly egyptského muža a ženy. Symboly s nižšou hodnotou zahŕňajú rôzne egyptské artefakty, ako sú pyramídy, chrobáky a mačky, ktoré tiež môžu priniesť slušné výhry. Ovládanie je prehľadné, presne ako v prípade hry Five Fruits. To zaručuje pohodlné hranie pre všetkých hráčov. V spodnej časti obrazovky sa nachádzajú polia pre kredit, výhru a stávku. Pomocou tlačidiel plus a mínus môžete ľahko upraviť svoju stávku podľa vlastných preferencií, pričom v typos kasíne je minimálna stávka 10 centov. Maximálna môže dosiahnuť až 500 eur. Tlačidlo štart roztočí valce a funkcia autoštart umožňuje automatické točenie valcov bez nutnosti manuálneho spúšťania valcov. Jedným z najväčších lákadiel automatu Lago v Gíze sú bonusové funkcie a špeciálne symboly. Ako prvý je tu valc symbol vyobrazený ako zelený štvorlístok. Funguje ako divoký symbol, ktorý môže nahradiť akýkoľvek iný symbol na valcoch a vytvárať tak výherné kombinácie. Tento symbol je kľúčový pre dosiahnutie vyšších výher, pretože zvyšuje šance na vytvorenie výherných línií. Ďalej je tu bonusová hra zadarmo. Táto funkcia sa aktivuje, keď sa na valcoch objavia 4 alebo viac zelených štvorlístkov. Tieto štvorlístky sa premieňajú na zlaté štvorlístky, ktoré poskytujú hráčovi životy, lepšie povedané free spiny. Počas bonusovej hry môžete získať ďalšie výhry a predložiť počet točení zadarmo dovtedy, až kým nevyčerpáte všetky životy. Zlaté štvorlístky môžu priniesť až 5 násobok stávky na každý získaný symbol. Potom tu máme starú známu hru so zdvojnásobením výhier. Do tej hry máte možnosť vstúpiť po každej dosiahnutej výhre, a to pomocou tlačidla Riziko. V tejto hre hádajte farbu náhodne vybratej karty, správny typ zdvojnásobí výhru, po nesprávnom o ňu prídete. Takže, prečo by ste si mali zahrať Lago v Gíze? Pretože je to viac než len obyčajný Adel výherný automat. Je to vaše vlastné malé archeologické dobrodružstvo bez potu a prachu. Ak vás nebaví hľadať múmie v pyramídach, jednoducho si sadnite, otvorte si online kasíno, spustite valce a nechajte sa unášať prúdom egyptských pokladov priamo z pohodlia vašej obývačky. Veď kto by nechcel byť aspoň na chvíľu moderným Indiana Jonesom? Prajeme vám veľa šťastia a hlavne bavte sa.